Tak dneska by sme sa radi, aby som sa rád pozastavil pri niektorých skutočnostiach. Keď pristupujeme k posolstvu Evanjelia Ježiša Krista, tak samozrejme, že máme takúto ľudskú túžbu, aby sme všetko obsiahli, pochopili, naučili sa, rozumeli. Stále musíme predpokladať, že sú veci, ktoré nás presahujú a ktoré nám Pán môže odkryť z milosti, nás do nich nejako zasvetiť vnútorne, keď to On uzná za vhodné, keď vidí na nás tú naozaj úprimnú snahu, ale aj ten postoj, možno účel alebo úmysel. Pána nemôžeme oklamať. On hľadí na srdce človeka. Oni to aj povedali niektorí ľudia Ježišovi, že Pane, vidíme, že nehľadíš na osobu. Alebo na inom mieste sa hovorí, že Ježišovi nemuseli hovoriť o človeku, sám vedel, čo je v človeku. Čiže v Božom slove sa veľakrát hovorí, že Pán hľadí na naše úmysly. Samozrejme, že možno taký prvý pohľad je dobrý, že povieme, že však sme na Božej strane, sme veriaci, tak Pán by nám mal fandiť, mal by nám všetko potvrdzovať, sme Jeho ľudia, prečo nás niekedy nepotvrdí pred druhými. Proste Pán hľadí na srdce a On má svoj úmysel. Bolo by to aj také nelogické, keby Boh potvrdzoval naše úmysly, hoci potom túžime, myslím si, že sa o to aj niekedy veľa snažíme. Čo by bolo najsmiešnejšie možno, tak si predstaviť, že by Boh potvrdzoval naše ego. To znamená, máme nejaké ambície, chceme mať nejaký úspech, chceme sa presadiť, chceme naplniť svoje ľudské túžby, lebo sme proste silne zameraní na seba, teraz Boh by nám v tom žehnal. To by bolo najsmiešnejšie, čo by mohlo byť. To znamená, že aj keď robíme veci o Bohu, ale je za nimi nejaká naša ľudská túžba naplniť nejaké veci svojho ega, napríklad túžbu po úspechu, Boh nám nebude určite potvrdzovať tieto kroky, aj keď by nás vystavil možno nejakej situácii medzi neveriacimi, kde nás nepotvrdí ani pred nimi. Boh môže potvrdiť len seba, svoj zámer, svoj úmysel. Druhá vec je, že On pracuje v medziach svojich možností, svojej moci. Nie v medziach takto, že On chce pracovať v medziach svojich možností nadprirodzených. Nepracuje v medziach našich možností, to znamená nejakých predpokladov, ktoré si my myslíme, že by mali fungovať, aj keď pracuje v medziach našich možností v zmysle, nakoľko sme my schopní sa otvoriť viere, nakoľko sme ochotní a schopní sa podrobiť Bohu, natoľko je schopný On nás použiť. Ale nepracuje na základe našich ľudských predstav, možností, schopností a tak ďalej. Minule sme mali tú skúsenosť v Evanjeliu Ježiša, ktorý sa premenil, potom mali sme čo sa dialo potom, ako sa vrátil medzi ľudí, ako tam sa stretol s ľuďmi, ktorí sa tam vadili s jeho učeníkmi, pretože sa snažili vyhnať nejakého zlého ducha. Nedarilo sa im to. Stretli sme sa s tým, ako človek sa poprosil Ježiša, aby mu pomohol, ak môže. A Ježiš sa spýtal, že ak môžeš. A povedal takú zvláštnu vec, že všetko je možné tomu, kto verí. Čiže Ježiš akoby naznačil, že sú veci, ktoré sú možné, aj keď sa zdajú byť nemožné, ale závisia od viery voči Bohu. Potom je veľmi zvláštna situácia, že je to v Markovi 9, že pokračuje to tým, že Ježiš odtiaľ odišiel. To sú také zvláštne situácie, keď evangelista dá nejakú poznámku, že Ježiš odtiaľ odišiel a potom chodil po mestách, dedinách a hlásal Božie kráľovstvo, alebo tá poznámka ako dneska, že a keď odtiaľ odišiel, to znamená, uzavrela sa tá situácia a nastal čas nejakého vstrebávania. Ježiš zrazu bol so svojimi učeníkmi a trávil s nimi čas a zrazu začal veci opierať o hĺbší výklad, celý ten zmysel.
Toto je jedna z nevyhnutných situácií kresťanského života, ktorá nie je ľahká. Vedieť si nachádzať priestor, aby sme sa mohli nejakým spôsobom nechať ovplyvniť Pánom v takej vnútornej intimite nášho života medzi nami a ním. Raz si pamätám, keď Dave Nodar na jednej evangelizačnej škole v Podolinci hovoril o uzdravovaní, o modlitbe za uzdravenie, tak spomínal, že keď on sa trebárs modlil za nejakých ľudí v ten deň, mal nejakú situáciu konkrétnu. Keď sa modlíme s ľuďmi, tak vytvorí sa istá konkrétna situácia, ktorú my konkrétne vnímame, prežívame. Napríklad, ja neviem, človek má nejaký problém, my sa modlíme s ním a teraz niečo prežívame, napríklad bezmocnosť. Možno nás nič nenapadá, čo povedať, tak sa snažíme. Možno ten človek nejako reaguje alebo nereaguje. Hej. Niečo sa stane alebo sa nestane. A Dave hovoril, že je veľmi pre neho dôležité, že keď potom večer sa napríklad modlí, večer, keď je sám, tak tie veci znovu predkladá pred Pána a snaží sa vnímať, či mu Pán k tomu niečo nevysvetľuje, napríklad na základe toho, čo robil, či mu Pán nezjavuje, že toto si robil zle, alebo toto si mal urobiť takto, alebo toto si mal dávať na toto pozor. Čiže je veľmi taká dôležitá perspektíva rásť vo viere v tom, že človek je schopný, ochotný sa učiť. Čiže neučíme sa tak, že prídeme do školy, všetko sa naučíme a potom už keď všetko vieme, vypustia nás do praxe. My častokrát sa musíme učiť tou praxou. Je to také nepríjemné, raz mi jeden človek povedal, že sa na ňom učíme. Na doktorov to povedia, že oni sa učia na nás, aj skúšajú lieky, aké zaberú a učia sa na nás. Veci, ktoré sú skryté, ktoré nevidíte, musíte niekedy vytvoriť istý predpoklad, že máte skúsenosť, máte poznanie, ale stojíte pred situáciou, do ktorej nevidíte úplne. Takto to má niekedy aj lekár, že nie všetky testy jemu ukážu nejaký úplne kompletný vzorec, na ktorý sa dá presne nastoliť nejaká gramáž nejakých liekov alebo nejaká séria nejakých procedúr, ktoré 100% na toto budú fungovať. Sú veci, ktoré ani ten lekár, aj keď má nejaké testy, jednoducho sú veci pred ním zavreté, vnútri, do ktorých nevidí, napríklad ako funguje náš mechanizmus v organizme konkrétne na niektoré látky a tak ďalej. Niekedy aj diagnóza sa stanovuje nie úplne vždy presne s rozsahom a všetkým do detailov, lebo sa to niekedy nedá. Preto aj lekár musí niekedy za pochodu pravdepodobne akoby skúšať, čo bude lepšie a vylučovať možno niektoré veci. A takto je to aj s modlitbou. My keď sa modlíme za ľudí, my do nich nevidíme, aj keď máme s nimi rozhovor, dajú nám nejakú informáciu, veľa vecí nám ostáva skrytých. A predsa musíme tým ľuďom slúžiť, napríklad, alebo keď spovedáme, je to podobné. Čiže do toho prichádza to nadprirodzené, tá možnosť toho nadprirodzeného osvetlenia situácie, ktoré nie vždycky ide ako stroj, že si naťukám si v počítači nejaké údaje a vybehne mi nejaký vzorec. Nefunguje to takto. Hej. Čiže my môžeme napríklad sa niečo Pána pýtať o svetlo a môžeme čakať a nič sa neukáže. Môžeme čakať hodinu a ukáže sa po hodine. Môžeme čakať niekoľko dní, týždňov za nejakú vec, keď sa modlíme a vtedy nám príde možno nejaké svetlo. Hej. Čiže my sa dotýkame veci, do ktorých nevieme vidieť, ale ktoré sú nám zjavené vo viere a v poslušnosti sa ich zmocňujeme. To znamená, napríklad povieme, Pán povie, že musíš hľadať Božie kráľovstvo. Nikde nie je vysvetlené v evanjeliu, že ako sa to robí, že ho máme hľadať. Nikde Ježiš nedáva nejaký špirituálny návod nejakej duchovnej teológie, že ako hľadať Božie kráľovstvo. Jednoducho to vidíme medzi riadkami niekedy. On dá nejaký dôraz na slovo. To znamená, že aha, tak treba sa snažiť aj pochopiť slovo, ktoré Boh hovorí. Na jednom mieste povie, že treba sa stále modliť a neochabovať. Hej. Čiže si uvedomíme, že modlitba je niečo, čo ide k dimenzii, ktorá nie je telesná, musíme ju skúšať, hej, stále intenzívne. Popri nej musíme mať otvorené srdce, to znamená otvorené srdce, mysel, ako by sme chceli niečo, niekam sa dopracovať. Takéto informácie Pán dáva. Nehovoriac o tom, to sme už niekedy pripomínali, že
v súvislosti aj s takou poznámkou Ignáca z Loyoli ohľadom jeho duchovných cvičení, s poznámkou pána Schulhoffa ohľadom jeho hľadaní vzťahu k Duchu Svätému, že Božie veci neprichádzajú nejako analyticky, neprichádzajú v tom kompletnom množstve nejakých informácií, vysvetlení a poznatkov a tak narastie naša viera, ale prichádzajú tak, že sa naše srdce naťahuje za Bohom a Boh mu ide v ústrety a preto niektoré veci zostávajú len vo forme takého svetla, ktoré príde ako impuls a jednoducho není to kompletne osvetlená miestnosť, v ktorej vidíme všetky detaily, cesty, okna, skrine, dvere, šuflíky. Takýmto spôsobom to prichádza v tom, čo sme hovorili o Ignácovi z Loyoli, že povedal, že keď niekto dáva duchovné cvičenia nejakej inej osobe, látku, ktorú preberá, nemá dôsledne vo všetkom vysvetliť, akoby v tom, tej hromade toho vysvetlenia všetkých tých informácií a pochopení ten človek zbohatol duchovne. Takto bohatneme intelektuálne. Napríklad, keď sa učíme nejaký predmet, prirodzený predmet, napríklad učíme sa nejakú vedu, humanitnú vedu napríklad, alebo aj možno prírodnú vedu, tak jednoducho nemôžeme si domyslieť v prírodných vedách, domyslieť si nejaké veci. Musíme ich všetky poznať rad radom, aby sme boli v tom vzdelaní. Ale Božie veci neprichádzajú tak, že rad radom si všetko prečítame a potom už všetko vieme, ale prichádzajú tak, ako na základe toho, nakoľko vieme otvoriť srdce Bohu, aby On nám dal pochopenie tomu napríklad, čo sme čítali alebo čo sme sa učili. Preto Ježiš aj niektoré veci proste len povedal. Povedal, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a všetko ostatné dostanete s tým, ale nepovedal, ako to máme robiť. Čiže on jednoducho zamotivuje človeku jeho srdce a človek začína ísť v ústretí Bohu svojou túžbou, svojim akoby namáhaním sa za tým ísť a v tom ide v ústretí Boh, kde si niekde sa tam v tej pravde môže to ľudské srdce s tým Božím poznaním zrazu stretnúť. Keď to človek nebude robiť, to vnútorné namáhanie, to hľadanie, tak proste sa toho nejakým spôsobom nedotkne. Toto chceme povedať. Čiže máme pred sebou veci, ktoré sú z iného sveta, ktoré sa nedá naučiť, iba že poviem, že naučíme sa ich z knižky. Je to to isté, ako keď sme povedali, že stačí, keď si prečítame Bibliu a všetko budeme vidieť. Len problém je, že Biblia je litera, ale my potrebujeme poznať slovo. To znamená, že ani prečítaním Biblie ešte nemusím dospieť k Bohu, ale túžbou srdca ho nájsť. A zrazu Boh v tej Biblii môže odkrývať veci, ktoré som si predtým neuvedomil, nevšimol. Je takýmto spôsobom. Svätý Pavol použije niekedy takú formuláciu, že ak sa v niečom mýlite, tak aj to vám Boh zjaví, napríklad v jednom liste. Timotejovi v druhom liste tiež hovorí, že Boh ti dá pochopenie pre všetko, keď ho budeš hľadať. Hej. Čiže to sú veci, ktoré nás vyzývajú k tomu, k tej trpezlivosti v tom hľadaní. A my vidíme presne to isté, že Pán Ježiš povedal nejaké veci, udiali sa nejaké veci a potom zrazu, keď mali čas, išli a začali ich vyučovať isté hlbšie záležitosti, na ktoré potrebovali, aby boli im otvorení a tam sa hovorí, že oni to nechápali. To je prirodzená situácia, že niektoré veci je čas, keď ich ešte možno nie sme schopní dostatočne pochopiť. Skúsime si to prečítať. A keď odtiaľ odišli, je to kapitola 9, 29, a keď odtiaľ odišli, prechádzali Galileou, ale nechcel, aby sa o tom niekto dozvedel. Pravdepodobne preto, aby zase nedošlo k situáciám, ktorých musí Ježiš slúžiť ľuďom a na učeníkov nemá čas. Poučoval svojich učeníkov totiž takto. Syna človeka vydajú do rúk ľuďom i zabijú ho, ale keď bude zabitý, tretieho dňa vstane z mŕtvych. Oni nechápali túto reč, no báli sa ho opýtať. Potom sa hovorí, že keď prišli do Kafarnauma, vošli do domu, pýtal sa ich, o čom ste sa zhovárali cestou. Oni však mlčali. Cestou sa totiž zhovárali o tom, kto je medzi nimi väčší. Keď sa posadil, povolal k sebe 12 a povedal im, kto chce byť prvý, nech je zo všetkých posledný, a nech je sluhom všetkých. Tu vzal dieťa, postavil ho medzi nich, objal ho a povedal im, kto príjme jedno z takýchto detí v mojom mene, ten mňa príjme, a kto mňa príjme, nie mňa príjme, ale toho, ktorý ma poslal.
a potom budeme pokračovať. Čiže na jednej strane Ježiš poučoval učeníkov a na druhej strane oni sa medzi sebou zhovárali, kto z nich je väčší. Je tam obrovský protiklad. Ježiš hovoril o tom, že on, ktorý bol najväčší, musí trpieť, musí byť zavrhnutý, musí byť dokonca zabitý a potom tretieho dňa vstane z mŕtvych. A oni sa naopak bavili o tom, že kto z nich je väčší. Čiže kde si nasledovali také svoje ľudské predstavy a tam vidieť, že ten najväčší problém pre nás je pochopiť, že Boh nepracuje na základe našich síl, našich schopností, našej inteligencie, našej snahy nejakej tej ľudskej prirodzenej. Nepracuje na základe našej snaživosti, lebo chcem byť dobrý a najlepší a neviem jaký a chceme Bohu dobre slúžiť. Boh nepracuje na základe tejto ľudskej síly, ale pracuje na základe svojej moci. Čiže ešte som tú knižku nestihol čítať, len som sa zoznamoval na internete s ňou, napísal Craig Lowry takú knihu o hnutí hippies, keď sa vytvorilo z hippies hnutie Jesus People, o Jesus Movement. A tam má jednu takú kapitolu, oni evangelizovali, boli to obyčajní hippies, neboli to nejakí inteligenti, neboli to nejakí filozofi, boli to proste narkomani, mládež, burlivá hippies, ktorí sa zrazu začali obracať k Ježišovi Kristovi. A oni mali veľmi silný evangelizačný potenciál. A on má tam názov jednej kapitoly v tom, že keď veci už vieš dobre vysvetliť, potom už nemôže pracovať Boh. Hej. Toto hovorí aj napríklad Harold Hill, keď ho niekedy ľudia žiadali o vysvetlenie toho, že kde je Boh a tak ďalej, on hovoril, že Božie dieťa to nie je na to, aby vysvetlovalo, ale na to, aby svedčilo. Hej. Čiže my niekedy máme problém pochopiť, že úspešnosť, a ja to mám veľký problém tiež pochopiť, že úspešnosť evanjelia nespočíva v tom, ako ja som schopný ľuďom ho vysvetliť, koľko ja som schopný ľudí obohatiť tým všetkým, čo ja poznám a tým všetkým, čo ja o tom viem, ale proste vierou a svedectvom a spoľahnutím sa na to, že Boh chce robiť svoju prácu cez to. V tomto zmysle práve Schulhoff, pán Schulhoff hovorí, že to, čo zabíja rozjímanie, to znamená takéto chápanie, ktoré dáva Boh, hovorí, je množstvo informácií. To je to, čo naši ľudia, kresťania, cirkevní ľudia často robia. Dneska je taká móda, hltajú jednu prednášku za druhou, hltajú jednu konferenciu za druhou, hltajú jednu akciu za druhou, lebo túžia stále nejakým spôsobom zasítiť svoj hlad po Bohu. Ale pritom sa tomu hladu boja vystaviť, to znamená, že boja sa stíšiť do situácie, keď sú zrazu bezmocní, keď musia čakať, keď musia Bohu načúvať, keď musia čítať Božie slovo bez toho, že by vedeli momentálne všetkému rozumieť, keď sa musia modliť bez výsledku, ale hľadať Pána. Toto nechcú, radšej idú tam, kde sa dá niečo hneď počúvať, idú tam, keď sa dá hneď o niečom vysvetľovať, idú tam, keď sa dá zase niečo prijímať. A keď to všetko skončí, tak sú stále niekde nejakým spôsobom prázdni. Toto je veľmi dôležité, aby sme vedeli, že Boh pracuje na základe vlastných možností, vlastnej síly, nie na základe našich ľudských potenciálov a ľudskej snahy, inteligencie a tak ďalej. Čiže Boh není závislý na tom, či my sme vzdelaní veľmi, či my sme zhovorčiví veľmi, či my máme vybudované perfektné inštitúcie s perfektným zázemím, s dostatočným množstvom ľudí, s veľa peniazmi a čímkoľvek. Proste Boh má svoje vlastné zdroje, ktoré sa nedajú merať týmito ľudskými možnosťami. Preto Ježiš zrazu, keď sa oni bavili medzi sebou, kto z nich je väčší, zavolal dieťa. To znamená človeka, ktorý bol neschopný niečo urobiť, ktorý nebol schopný niečo dosiahnuť, pretože tá spoločnosť to jednoducho neumožňovala, aby dieťa malo nejaký úspech v niečom.
Hej. A zrazu Ježiš ukázal a povedal, ak to nebudete, ak neprijmete Božie kráľovstvo ako deti, tak to proste nevojdete. Hej. Čiže tým naznačil, že tie veci nespočívajú na našej snahe, na našej húževnatosti, na našej inteligencii, pretože za to sa často skrýva ego. Ľudia sú niekedy snaživí kvôli egu. Proste robím to dobre. Robím dobre, keď sa môžu realizovať. Robím dobre, keď môžu byť dobrí pred Bohom. Robím dobre, keď si môžu ľudia všímať, že oni sú akí verní Bohu a tak ďalej. Presne to, čo robili farizei. Máme plno takýchto ľudí, ktorí niečo robia, dobré veci. Hej, robia dobré veci. Je to podobné, ako som raz čítal, ako raz hovoril jeden misionár niekde v treťom svete, že za riekou si otvoril nejakú misiu, nejaký evangelista letničný a postupne po nejakom čase všetci tí jeho veriaci postupne prešli k tomu letničnému a odišli z tej cirkvi. A on taký sklamaný sa tam pýtal nejakého posledného, ktorý tam zostal, že prečo tí ľudia odišli, veď som vám všetko urobil, všetko som pre vás spravil, zariadil som vám, že vám postavili školu, dal som vám postaviť most. A on hovorí, že vy ste úžasný človek a všetko ste nám dali, ale tam nám dávajú Ježiša. A preto tí ľudia išli tam. Čiže Ježiša nevieme dať ľudskými silami, ľudskými spôsobmi. Myslím si, že cirkev je plná týchto ľudských vecí a sme na ne hrdí patrične. Máme kostoly vystavané, budovy vystavané, inštitúcie vystavané, rôzne centrá vystavané. Ale potenciál je v Božej moci a tá nám niekedy uniká a niekedy sme svedkami toho, ako napriek tejto všetkej možnosti a napriek všetkým týmto našim ľudským dielam nevieme zachytiť niekedy ľudí, aby proste chceli robiť to, že hľadajú Pána. Nedá sa to urobiť žiadnym spôsobom ľudskou silou. Treba povedať, že Ježišovi priorite nešlo o vybudovanie nejakej inštitúcie, ktorú by bola jeho inštitúcia a bolo by to niečo, na čo on je hrdý a čo proste jemu šlo o spásu ľudí. To je to, čo hovorí svätý Pavol, že svätý Pavol napríklad hovorí to na troch miestach v liste Korinťanom, prvý list Korinťanom 10:24. Nech nik nehľadá vlastné záujmy, ale záujmy iného. Je tak ťažká vec hľadať záujmy iného. Preto povie, že kto chce byť prvý, musí sa stať sluhom všetkých. Ale ten sluha všetkých to není človek, ktorý robí svoje plány vo farnosti, napríklad jak ja, farár, budem naplňať nejaké svoje plány, budem sa snažiť všetkých motivovať, budem sa snažiť všetkých naháňať, aby sa niečo dialo, čo ja chcem, aby sa dialo, čomu ja verím a potom poviem, že ja vám slúžim, veď sa namáham, že ja som sa stal sluhom všetkých. To je úplne iný zmysel. V podstate to hovorí o tom, že prijať to posledné miesto. To znamená, nezačínaš tým, že chceš niečo, nezačínaš tým, že musíš niečo, nezačínaš tým, že niečo dokážeš, začínaš tým, že sa pokoríš pred Pánom. Pán chce spasiť ľudí, nepotrebuje, aby ty si mal úspešný pocit, že si niečo vybudoval. Čiže nikto nech nehľadá vlastné záujmy, ale záujmy iného. Ani nie farské záujmy. Ani nie, my nemôžeme hľadať farské záujmy na úkor ľudí. My nemôžeme hľadať cirkevné záujmy na úkor ľudí. A predsa to niekedy môže vyzerať, ako keby sme ľudí potrebovali len na to, aby naplnili naše záujmy budovať cirkev. Máme ich ako nejakých sluhov, ale Ježiš práve chcel učeníkov, ktorí budú ochotní stratiť svoj život, aby ľuďom mohli priniesť evanjelium, aby tí ľudia mohli byť spasení. Čiže hľadať záujmy iného, nie svoje vlastné záujmy. To hovorí v liste Filipanom, tiež v liste Filipanom 4. kapitole. List Filipanom 4. kapitola. Pardon, 2. kapitola, verš 4. Počkať. List Filipanom 2. kapitola, verš 4 napríklad. Nech nik nehľadí iba na svoje vlastné záujmy, ale aj na záujmy iných. To je veľmi výrazné slovo. A takisto Filipanom 2.21, je to podobné, ale niečo úplne, čo ešte dokresluje, hovorí, že mám nádej v Pánu Ježišovi, že k vám čoskoro posielam Timotea, aby som mal aj ja pokojnú mysel, keď sa dozviem, čo je s vami. Veď nemám nikoho, kto by tak zmýšľal a tak úprimne sa o vás staral, lebo všetci hľadajú vlastné záujmy a nie záujmy Ježiša Krista. Treba povedať, že
cirkevné záujmy, farské záujmy ešte nemusia byť záujmy Ježiša Krista. Možno ja ako farár môžem vidieť farské záujmy, že chceme niečo vybudovať a ľudia sa pre mňa stanú nástrojom, ktorý chcem použiť. Lenže hľadať záujmy iných znamená hľadať záujmy možno práve tých, ktorých chcem použiť. Možno nechcem Boha, aby som niečo budoval vo farnosti, ale aby som prinesol ľuďom spásu. Na to sa musím najprv pokoriť a musím uvedomiť, že nie som schopný ľuďom dať spásu, len Ježiš je schopný im dať spásu. A teraz sa musím jeho pýtať, že ako to mám urobiť, pretože to nemusím vedieť. Najhoršie je, keď niekto príde niekam a už všetko vie. Častokrát to majú ľudia, ktorí chcú pracovať v cirkvi, majú sny a už sa nemôžu dočkať, kedy ich vypustia, aby sa mohli realizovať. Čiže niekedy ľudia vytvoria tzv. Živú farnosť. Ale živú farnosť v akom zmysle slova, možno v takom ľudskom slova zmysle. Že vieme ľudí zorganizovať do takej akcie, do takej akcie, do takej akcie, do takej akcie, ale v konečnom dôsledku, keď sa na nich pozrieme, tak hynú duchovným hladom, pretože nevedia sa obrátiť a nájsť Ježiša Krista. Toto chcel Ježiš, hej? Preto Ježiš použije také radikálne rozdiely. Preto nám evangelista ukazuje, že na jednej strane Ježiš hovorí o tajomstve, že on musel zomrieť, aby mohli Božie veci vyrásť. My chceme narásť, aby Božie veci vyrástli. To zomretie možno chceme od iných, aby ustúpili našim záujmom, aby sa nám spratali z cesty, aby my sme sa mohli nejakým spôsobom presadiť, ale tu sa hovorí, že najprv musím zomrieť ja, musím si uvedomiť, že nie mojou silou, nie mojou inteligenciou, nie mojim vzdelaním, nie mojou šikovnosťou, nie mojim talentom Boh spasí ľudí, ale vlastnou mocou. A Boh svoju moc nezverí hocikomu. Kedysi Raniero Cantalame sa povedal, že Boh dá svoju moc len tomu, kto chce plniť jeho vôľu. My môžeme mať nejakú cirkevnú moc, ale Božia moc sa ukáže na tom, či niekedy vieme človeka spasiť v nejakej situácii. Môžeme mať možno neviem koľko cirkevnej moci a predsa nemusí fungovať to, aby nejaký človek našiel spásu, lebo keď nechceme robiť Božiu vôľu, tak nám Boh tú svoju moc jednoducho nedá, aj keď by sme mali akúkoľvek možno cirkevnú moc, autoritu, môžeme byť aj farári, alebo nejakým spôsobom autority v cirkvi, tak Boh nám tú svoju moc nemusí dať. Samozrejme, že sú veci, ktoré pre spasu ľudí Boh nám zveril a tá funguje stále. To znamená, keď nejaký veriaci hľadá odpustenie hriechov, tá moc v tej cirkvi je daná. Čiže to vlastne nesmieme tým ľuďom ani odopierať, keď hľadajú túto moc z nášho vlastného života. Čiže toto je, že Pán Ježiš urobil taký kontrast a oni sa to museli učiť, že veci nie sú tak, ako chceme my. Nie sú tak, ako ich my vidíme. Musíme naraziť na svoje hranice a potom sa pýtať Pána, že čo máme robiť, pretože on má svoje vlastné spôsoby, vlastnú moc. V súvislosti s tým, vlastne, keď Ježiš toto vysvetľoval, zrazu príde Ján a povie, že povedal mu Ján: Učiteľu, videli sme koho si, čo nechodieva s nami, ako v mene tvojom vyháňa zlých duchov. Bránili sme mu to, lebo nechodí s nami. Vidíte, taký zvláštny paradox, že Ježiš ich poučuje o tom, že veci nesúvisia s ich schopnosťou, s ich, že sa budú rozprávať, kto z nich je lepší, kto z nich je väčší, ale na niečom úplne inom, na jeho moci, ktorú musí človek prijať a dať na Boh svoju možno vlastnú moc. Dať, ako hovorí svätý Pavol, že je z vás niekto múdry, nech sa urobí hlúpým. Hovorí v liste Korinťanom. Hej, že Boh nevie použiť ľudskú múdrosť, on má svoju múdrosť. Hej, že Boh si nevyvolil múdrych tohto sveta. Hej, hovorí, je z vás niekto múdry v úvodzovkách, nech sa urobí hlúpým. Je z vás niekto silný, nech sa urobí slabým najprv. Hej, toto je tá výzva pre nás. A tu zrazu vidieť, že niekto, kto s nimi ani nechodil, kto ani nemal nejaké poučovanie, nemal nejaké poverenie, zrazu na nejakom mieste ho videli, že v Ježišovom mene vyháňa zlých duchov. Počúvajte dobre, čo hovorí Ježiš. Ježiš tak odpovedal: nebráňte mu, lebo kto koná diví v mojom mene a tak ďalej. Nebude len tak zle hovoril. Ježiš jednoducho skonštatoval, že ten človek, hoci ho Ježiš ani nepoveril, koná diví. To znamená nadprirodzené skutky v Ježišovom mene. A pritom učeníci ho
mu bránili, lebo boli vyššie postavení, lebo mali pocit, že sú na tom oni lepší, lebo si zaslúžili nejakým spôsobom, že sú v Ježišovej blízkosti. A vidíte, tam bol zrazu človek, ktorý uveril, ktorý prijal, ktorý dal na bok svoje veci a zrazu Božia moc v mene Ježiša Krista prinášala spásu tým ľuďom. Toto je niečo, čo nás vždy musí fascinovať a to je niečo, čo nás vždy musí priviesť do bodu, keď pristupujeme k ľuďom napríklad, keď ich chceme poučovať, keď ich chceme napomínať pre ich dobro v úvodzovkách, keď im kážeme evanjelium, keď sa za nich modlíme napríklad, keď sa modlíme, aby Boh nejakých ľudí zmenil, musíme sa pýtať aj to, že či to chceme pre nás, aby nám bolo lepšie, že sa tí ľudia zmenia a náš život bude lepší, lebo my tým trpíme, že takí nie sú, lebo Ježiš prijímal ľudí aj takých, ako boli a aj keď neboli zmenení, Ježiš ich rovnako miloval, aj, čiže musíme sa aj pýtať, keď sa za niekoho modlíme, či len chceme ľudí na dielku manipulovať, aby sa stali veci to, ktoré my chceme, alebo nám skutočne záleží na tých ľuďoch. Pamätám si, keď som ešte bol v nálepkové farárom, som sa vymodlieval na fare hodinu, vyžalovával som sa pred pánom, sťažoval som sa pred ním na mojich farníkov, ktorým kážem a oni nič neodpovedajú, snažím sa, namáham a oni sa nemenia a tak ďalej. Hej, a som bol z toho frustrovaný, ja som tú svoju frustráciu vrhal na pána v tej modlitbe. A keď som proste možno po nejakej hodine už dochrlil všetko, čo vo mne bolo, tá frustrácia nahromadená, som sa proste už vymodlil zo všetkého, zrazu som už nemal čo povedať, zrazu som cítil taký zvláštny impuls, aby som išiel von do verandy na ulicu pozrieť. Z ničoho nič proste som išiel. Prešiel cez kanceláriu, otvoril som dvere, postavil som sa na tie schody, pozerám na ulicu, na ulici nikoho, predo mnou kostol, pozriem naľavo nikoho, napravo nikoho, bolo odpoludne, hej, a zrazu ako som sa ako keby pýtal, že na čo som sem išiel, zrazu som si jasne, keď som pozrel na kostol, uvedomil, ako pán ku mne hovorí, že si istý, že ti skutočne na tých ľuďoch záleží a že chceš z lásky k ním, aby sa zmenili, alebo len preto, aby ty si bol úspešný vo svojom povolaní. A v momente som vedel, že v čom sa mýlim a v čom je ten môj zlý postoj. A toto sa nedá obísť. Na toto narazíme, pokiaľ sme otvoreného srdca a vždy narazíme na svoje ľudské hranice, keby sme sa akokoľvek snažili, keby sme sa akokoľvek namáhali, keby sme mali akékoľvek najzbožnejšie želania, narazíme na to, že musíme hľadať pána a byť v pravde a nejakým spôsobom sa pokoriť pred ním a stať sa malým ako dieťa, aby sme mohli od pána prijať jeho pokyny, jeho budovanie, jeho silu, jeho motiváciu, jeho schopnosti. Takže na budúce potom budeme aj v tejto zložitej, ťažkej téme pokračovať. Pán Boh zaplať.